Posledný júnový víkend v Bardejove bol sprevádzaný výdatnými zrážkami. Zasadol aj krízový štáb. Primátor mesta vyhlásil tretí stupeň povodňovej aktivity. Počasie tak napáchalo nemalé škody v meste a mestských častiach. Mali sme vonku 14 ľudí, plus technika Tatra, Avia, New Holland, UNCčko, veľký zameták, dve polievaky. Zasahovali sme na ulici Pod Šíbeňou horou, ulica Postajok, taktiež ABM-ko a Poštárka. A momentálne dnes dokončujeme práce tu na cyklochodníku na Mnichovský potok. A zajtra budeme pokračovať ešte Bardejovskú novú ves, ulica Krátka a ulica Dujava. Bardejovskí hasiči, pracovníci mestského podniku BAPOS, mestská polícia a ďalší tiež zasahovali v súvislosti s odstraňovaním následkov nepriaznivého počasia pri kruhači kapitána Nálepku, ale aj v Bardejovskej zábave pri multifunkčnom ihrisku. Najviac času sme stravili v sobotu. Po nejakých 5 hodín sme travili čisto len Pod Šíbeňou horou, kde sme čistili cestu s UNCčkom New Holland Tatrov Aviou a potom sme to celé zametali a následne šiel polievač, kde to celé vystriekol. Prívalový dáž zanechal po sebe hotovú spúšť aj na Poštárke. S kamerou sme sa tam boli pozrieť v pondelok 26. júna. Odtiaľ z vrchu vyšla voda na cestu, no a však je aj vidno, že pokiaľ išla tu. A toto všetko bolo zamité. Asi tak polovičku tejto zahrady nám vytopilo. Plod nám zničilo, susedom sliepky vytopilo. Ja si myslím, že dôvod je ten, že vlastne tu, jak ten prvý pozemok, jak to planírovali, tak vlastne všetko zatlačili do potoka a zužili tým pádom prietok potoka. Lebo som tu bol pozrieť, tak tu ďalej išla normálne voda a my sme to mali vytopené. U vás vznikli nejaké škody? Tu my sme ešte dosť dobre vstali, lebo nemám pivnice. Sused aj hasiči ťahali mu zo pivnice vodu. Kedy naposledy takáto voda udrela tu na Poštárke, kedy si ju pamätáte? Tak tu dosť často toto je. Kedykoľvek príde pretrž, tak tu ide voda po ceste. A vy možno aké vidíte riešenia? Prehlbiť bolo treba až po Cigánoch dole. A nejak spevniť breh, tie kamene. Tu boli dovezené z mojej iniciatívy, sám som na povode Bodrogu a Hornádu, lebo už mi tú petku začalo podmývať, no a už tie kamene znova pohlo. Ja by som chcel mene primátora poďakovať všetkým zainteresovaným, ktorí sa podielali na odstraňovaní následkov týchto povodní. Mestský krízový štáb celú povodňovú situáciu neustále monitoroval a operatívne prijímal rozhodnutia. Za jedným stolom sa opäť stretli dnes, 27. júna. Krízový štáb dnes zhodnotil tú vykonanú prácu, čo sa doposiaľ urobilo a ešte sme prebrali nejaké veci, čo nás čaká. A v rámci prevencie v podstate by sme chceli ponúknuť potom občanov týchto vlastne ulic rizikových, čo sa týka záplav, predzasobiť nejak ich vreciami na piesok, aby sme boli pripravení aj s občanmi aj na situáciu takú.